Môžu byť vaše, ak si pošlete. Normálny človek ráno sa naje a vždy tak napíše, jak ty, stará krava. Alebo normálny klasický človek sa ráno zobudí, zrobí hygienu, sa naraňajkuje, ide umyť zuby, ale taký zignutý človek, ak to si ty, tak to asi také nerozumie. Lebo tie rodičia asi neučili. Ďakujem. Mi prišlo napísať, že nič nerobím, len žerem. Však no klasický človek sa ráno zobudí, zrobí sebe hygienu, sa oblečie, pôjde na raňajky, ide si umyť zuby a ide robiť, hej, čo treba. Potom si dá desiatu, tak si dá obed, tak si dá obed, A tak to, si že dá ona večer. nežere, tak ja za to nemôžem. Mne sa aj ona nažere a bude dobre. No. Ďakujem za raňajky. Ja ti povedal na žitok. A mne potrebuješ ruku, bo mi treba ísť ku zubarovi, ja sa bojím ku zubára. Mi treba objednať ku zubarovi. Mi treba robiť zuby. Neber to te všetko, jak sa bojí. A ja sa bojím zubaru. Dobre, to ja prídem ti pomôcť ku pôrodu a ty pôjdeš so mnou ku zubarovi. Andričko si potrebujem. Ber to te tepše. Mamka, to nemôžeme ani sekundu si dať čo kúknuť. To mi zavadzajú, že by oni šednú na kraj a ich zroci späť. Je to taký suchý, vieš, čo zhodí. No, daj pokoj, kúkaj, kúka. Jezeš. Kde sa chystáš? Paťušo, Poď si tepše. tu treba ísť na pomoc. Ku porodu. No, ty budeš tam jej spievať a ona bude kričať. Verte tepše, bo jak šedne na kraj, rozbije dlažbu, jak Vieš, spať. kamu nepijem kávu, som ti neraz povedala. Ona pije panské pekadečky. Hej, čo robíš ty, nie ja. Mami, ale na čo tu stranu kávu? Očoč! A vy tu 4 ružičky, bože 4, 10 ružičky, hop hop. Ja teraz to robím pred vami, že ste to videli. Ty dá vás na pekač, len počkajte, meso dávam. Ale nie, ale napríklad tak, tuto tá čarná vda rozpráva, že my tu dávame ľudí na kríž, dávame deti, vystavujeme deti a neviem podobne. A pritom ja, dobre, to, že som vystavila tú krňačku cez môj účet, áno, vystavila som, ja som to robila verejne cez môj profil, ale ja žiadne účty fejkové na ňu nemám, a to nie, že na ňu, ale na ostatných. Ja fejkové účty ani netreba na čo. Si robia, čo chcú. Ja som jej včera napísala a tako som dostala blok. Lebo pravda ju boli. Alebo má pripojené telefóny so svojím synčekom. A on ju blokuje správy, že by nevidela, čo jej ľudia píšu. Jefo, chcem meno tvojej moderátorky, čo tu sa volá Angel Ciak, dávam ti na to 15 minút, ináč niečo spravím, čo nechceš. 10 min. Daj to zľa. To včera, jak ja som nebola na TikToku, to včera sa Jefo, toto varujem ťa dialo. teraz. Hej, ak sa nepriznanie, vystavím baranové decko. Ježiš. Aby si sa Lucia necítila sama, ja neviem. Bohužiaľ to mám. Jefo, Angel, či jak sa tak volá, kto je teba moderátorka, to je to Anulik, odpovedaj, bude zle. Není to Aňulík. Ticho, Ona sa tak nespráva. 5 minút na moju odpoveď. Hovorím ti, kto je tá Angel, u teba moderátor, pôjdem ďalej. Toto sa pýta. Ríček cez fejkový účet, sleduj a uč sa, ako sa vystavuje cez verejne účet Genio. Si jeho. Máš čas do 22, inak vystavím baranové to dieťa, čo teraz prišlo. Ježiši. Sima, máme pre teba zlepšovák. Ako sa Anulik, máš čas do 21, potom uvidíš. Si povedala, natankuj tam diesel. Jefo, nie, to tvoje číslo nové. Pokazíš si auto, Tak to tam zverejňujem. Nie o číslo, aj on ho rýchlo blokoval. Vidíš, Infinity? Ja som ti to povedala, že čierna vrata pôjde do teba. Vy mi nikdy neveríte, neverte mi. Ja neklamem, ja hovorím pravdu. Máme na obed, hej? Zemiaky, stehna sú tam, bravčová krkovička, jablka, citróny. Jo, všetko mám rada, keby tam toto citróny neboli. Ďakujem, Infinity. Ja som povedala ľudia, ja neklamem, ja vám stále hovorím pravdu, veľmi pekne ďakujem. Ja na teba nenadávam, ja som sa ti ospravedlnila za to, ale vidíš, čo robia s tebou, že jak ťa ponižujú, jak nadávajú na teba. A ty išiel do mňa bezdôvodne, lebo si mi neveril. Už mi veríš? Už mi veríš, aké sú toho, že ty im nič nerobíš a jak na teba idú, jak ti nadávajú.
To ti príde normálne, že si nič neurobil a ti nadávajú? No mne to nepríde normálne. Mne to nepríde normálne ísť dôvodne do ľudí, ktorí jej nič neurobili. Zaujímavá chcela byť. Chápeš? Keď tu ti zrobili. To co? Vieme, kde pracuje, treba byť vykonať. Kto kde pracuje? Na Dominiku sa vie, Ja nemám Facebook, ja nič nevidím. ju stavili, že treba navštíviť jej rodičov, či vedie, kde pracuje. A kde pracuje? V normálnej roboce je. Nie, tu rozprávali tú takú zverejniu a napísal, že vieme, že pracuje otázky, trebalo by jej rodičov navštíviť. No vidíš, že zaž do rodičov idú. Zás idú do rodičov, zaž nedajú pokoj rodičom. Zaž do rodičov. Hore. Vidíš Infinity, čo oni robia? Vidíš to? Vidíš to? Ty mňa máš za zlú. Ty si mňa mal za zlú. Možno, že ešte ma aj máš. Tyko má string. Takže ste mi verili ľudia, hej? Oni malé deti si do píska berú. Baranovej dieťa. Nech ide mne, to nevadí, nech si ide Magdou. Áno, s Magdou, presne tak. No tak si kúde. No to, že by neznala, na aký mal cene robí. No však ona už vie aj tak, toto je jeho auto. Hej, lebo jedna pani rozprávala na internete, že Marta by dostala To si robí ľutorí. Infinity, mne je to ľúto, že si ma nepočúval, že ti hovorím pravdu. Ľúto mi je to. Že si ju podporoval, že si tie sprosté keci aj tej Magde vedol. Ja som ti povedala, preklínať deti. No, a keby len preklinala deti, ale aj rodičov. Ja som mu to povedala, stále ma máte za zlu. Ja to nerobím, u mňa nepočuje nikto, že som išla do detí. Nikto ani počuť nebude. Keď ona už si odvážila mne poslať fotku z internetu a napísala, že to je čierny syn a pritom to urobila ona, sama poslala tú fotku. Už je to chore. Už je to veľmi chore, keď ona sama na môj účet pošle fotku a povie, že to čierny syn. Ahojte všetci, Alenko, čekaj a nezačínaj úkon bezo mňa. Takže 2 stehienka tu máme. No. Viete, ja musím ísť na ten úrad. Nie na úrad, pracujem na prístupový čiak. Zemiaky. Nie na úrad práce. Však úrad práce je na Slovenskej, co mu šibe? No a tak budem piesť. Chápeš? Tak je počasie. Sledujete Vorman stará aj Vorman mladšia. Taký Jakob. A čo som sebe šedla, však polívku mi treba váriť. Dáme čiste brokoli celkem. Kde? Polívku. Mi dáva z kafího. Tretie poschodie 306. No ja zvedávam, či tam bude šiace zóna. Neviem, či nebude už vnútri. Počkaj, Čierna, idem zavolať do roboty tvojmu mužovi. Ja by si nesmiala, keď tam bolo na chodbe. Ona bude podľa mňa hovoriť. Pozor, Patrik. Furt do toho naležím tam. Ja robím. No tá trim papúru, Slavka. Tyko. Bude mať alebo má? Tam je, hej. A ja nechcem sa s ňou konfrontovať, bo sa ho bojím. Ježiš, tá ona má vyhovorky. Ježiš. Ona má vyhovorky, zamienky. Na každého się bojí, celého Prešova, ale Piského výraz na TikToku se nebojí, co? Teraz się bakalára bojí na uradze, on je ešte vykričí, počkaj, ale mince tam madzi. On je ešte dá. On je ešte dá, suke. Chápeš, ona sa bojí.
Chápeš, jaké by Kiko bol vrát, tak na ňo rozpráva, že sa ho bojí. Dáš koľko? Prepačte, ale nie tam. Ale nie, že ty sa ma bojíš. Ty si ma dala prenasledovať, ty si mi dala poškodiť motore. Čo tu teraz ty robíš? Otoč. Nemá. Chcem sa s ňou konfrontovať, lebo sú také čisté veci. Prosím? Ale že nemôže. Čiže vlastne ona si porozpráva, čo chce, odíde preč. Tak bež ty ja. No znači je tak, Vinge. Co si dáva takú otoč tú kus? Hrdinka, keď tvrdí, ona sa nikoho nebojí. Hej, ona že nikoho nebojí a na okresnému rádze sa bojí. Hamba je na Alpe. Hamba jej. Ona sa nebojí nikoho po Pána Boha. A s bakalárom sa bojí konfrontovať. A ona sa nikoho nebojí. Jaké ona falošné klamstva dáva? Konfrontovať sa nebude. Prečo nebude? Bo sa bojí? Nedá ho? Psychicky ho nezvládne? Ona nikoho nezvláda. Len na sociálnej sieti robiť to zo sebe a obližovať s druhým, bo ona sa ho bojí. Nepôjde dať regres na neho, že sa ho bojí. Že vraj dala Aj iným. bojí, keby sa bala, no to mu dá pokoj, nie? Keby sa bala. Tá vidíš, šalenú baví. A čo, vidieť s oknom, keď sa bojí, to nech okolo teba ani nevidí. Zavolajú jej ochrankárov. Ja neznám, co ja by zrobila, keď ja tam prišla. Ani sa neznám predstaviť, jak by som tam prišla na úradze. Ona je popad, ako aj vy dve, jasné. To mi hovorí taká jednota, jak si ty. Presne taká jednota, jak ty. Tu, kde je tá ulica? A co? Tam prišiel balík. Nerozprávaj, mám stream. Presne toto dáva i na mne, že sa me bojí, ne? No, papa sa na kola vypínam. Presne toto že dáva, že i mne sa bojí. Na rokom zavádza úrady, na rokom. Zrazu sa bakalára bojí. A na TikToku, jaká múdra, ona sa nikoho nebojí. Ako sa môže bať, keď ťa špiny po streamu? No, ona sa nikoho nebojí. A zrazu sa bojí. Musíš mať nervy, ale toto on tak chce byť. Ale ona by mu mala umožniť skonfrontovať, že? To neznamená, že ona povie, že nesúhlasí, mala by mu umožniť konfrontáciu. Pretože ona sebe príliš veľa namýšľa a vymýšľa veci. Ale vidno, že je najebaný hlavne. To, Kiko, no však je lebo on ju chce konfrontovať a len frajerku robí na TikToku a v skutočnosti je Že bojí ľudí. Ticho, bo veľmi hučiť a viac teba počuť, jak jeho. Však nič Však ju nerozpráva. počuť ho. Však ho ju počuť. Lebo by nemohla vlastne, preto sa ma bojí, jak povedala, aby sa nemohla konfrontovať z dôvodu toho, lebo vie, Čo tu ho počuť? Čo by som jej urobil? No nič. Však mi nestojí vôbec. Vidíš, som ju počuť. Mali to plastik, čo vám budem povedať. Malý trpaslík. Nech ju napotí. Keďže sa bojí, to jak pôjde von oblákom asi. Nech ju napotí. Ľudia, chodte mu napísať, nech ju Nie, napotí. ja A to tak je, čo mi tak? vypínam, tu nerobia. Hej, každý má základ približenia. Jednu. Čaká, nech mi rozpráva, že ja ich vypínam, pretože to počujú aj ľudia, ktorí jej niečo poslali. To kto píše? Však hore. Kristína Čabaková. Čo ochránka vraj tam vedľa neho sedí. Klaro? No, čekajú, keď mi povie a že ju vyvedú von. Ono i tak bude kričať jej. Kde písala ona zo svoju ruku. Jo, však ja viem, ale keď na počítači toto še nezdí, nie? No ale však v takých prípadoch by mohli ísť aj otlačky z toho papiera, nie? Zobrať a však nech sa páči, ja nemám sa ani k čomu vyjadrovať, lebo znova len také klamstvo. Sila. Kiko, je to sila. To si poviem. Sme dvaja Ja musím ľudia. to, že by som podal, že niečo tak, ale ona ešte nech troška sa pohraje, ešte nech troška porozpráva. Ja poviem už takto, lebo ja už teraz nemám zabraný.
prišiel syn môj ku mne domov, hej, keďže chodí každý druhý víkend a mi porozprával, čo ona kuje so ex-partnerkou, čiže a mám všetkých zvukové záznamy, takže ja len mám nazbierané dosť, len čakám ešte na zo pár vecí a tak udriem ja. No, netreba to nechať taký Ja som to povedal teraz aj na úrade, ale ju to nezaujímalo vlastne na úrade, že čo ona mne robí, ona sa zaoberala len tým, čo bolo podané na mňa. No to dobre, akože to som povedal, že ja som akože také nechutnosti, že písalo jej dcere. V živote som sa na jej dceru ani nevyjadroval, ani sa vyjadrovať nebudem. No ako... Vieš čo, ona ide cez dceru, pretože aj mňa dala cez dceru, že ju čaká v škole a že sa aj vyhrážam a že dcera sa bojí do školy chodiť, má traumy a podobné veci. Toto isté na mňa urobila. Ale uvidíme, toto jej bude odobraté, lebo ja som podala odpor voči tomu, že klamala. A ona presne taký papier potrebovala, že by zavolala políciu, aby mala dôkaz aj do lekára na regres, na všetko, bo ona sa vyhráža teraz regresaminám. Akože... Nech sa vyhráža. Dobre, šéfe, ďakujem krásne, si vynikajúci taxík. Slávka, Áno? Slávka, Áno? že naozaj som upeknil. Áno, si jak cicka mala. Aj ty si na ňu podal také hodenie. Ja som ešte nič nepodal, ale ako po dneškajšom výstupe som myslel, že akože naozaj, že troška prepínim, ale... Počkaj, dobre. Tam si treba priznať, že ona je naozaj vážne chorá, bohužiaľ. Ja vám poviem napríklad, čo som povedal. Musíte mi dať sekundu, hej, musím si vybaviť telefón. Nad jeden. No a toto som chcel povedať, že... Kde som si... Tu sú. To som chcel povedať, že... ja neviem, bol tu policajt, keď vyšetroval tento... spis, hej, čo som bol teraz na priestupkovom. Tak Počkaj. To čo spadlo? No, že bol policajtovi bolo povedané, že dôkazy pošle, hej? Bola dneska na výpovedi, pondelok má dôležiť dôkazy. Ako... Povedal som, že jak to môže byť, hej, že akože... Prepáč. Mi prišlo obmedzenie a ja som chcela, že pokračovať a som dala zrušiť. Hej, no, dobre, prepáčte. No a že doloží do spisu, že v pondelok doloží. Ja hovorím, že do pondelka dosť času, že môžu byť vyhotovené akože v správe, ale to, čo bolo rozprávané, nebudem to rozprávať, aby sa z toho neurobil náhodou video, že je naozaj rozprávané, lebo však sú šikovní ľudia. Povedal také, že nechutnosti, že ja som mal rozprávať o jej dcere, že vlastne ona ju, čo v živote také niečo z mojich úst nevyšlo, ani v živote nevidie, lebo dcera nemôže za to jej, a že mama je taká, aká je. No a som zvedavý, že čo doloží, lebo nedoloží nič. Chlapci, je tu správa. No tak najebať na súdu na okresnú rode, ja sa ho bojím. No hej, však zamerne sa ho bojil, tak aj mňa, ne? Musí dať ako fintu zahrať, keď chce dostať ku zákazu približenia. Tak prišla, tak mi dala tvár a mi rozpráva, že ja sa ťa nebojím, ale tak s tými také krivé zuby má jak toto. A toto je nahraté na streame potom. Máš dôkaz, keď ti prišla. Neviem, či plakala. Prišli policajti, prišla toto, čo vás zatýkala. Policajti. Brutvanová. Ja neviem, jak sa volá. Nerozprávajte jej meno. To rozprávala tvoja kamoška o jej dcere. Ale to rozprávala tvoja kamoška o jej dcere. Ale mňa to akože vôbec nezaujíma, kto čo rozprával. Bolo to povedané na mňa? A nepovedal to. Nie, ona teraz si chcela, toto ona mala plánované, že ti urobí, keď prídeš, že by mala na zákaz približenia papier. Nech dá. Nech dá. A otvorí Pandorínu skrinku, či jak sa povie. Každý je zodpovedný za svoje činy, za svoje slova, za to, čo urobí, čo povie na TikToku. Bohužiaľ, tá
Slávka, ona vie, čo robí, vie, čo rozpráva, ona si bude niesť následky za to, čo vlastne ako sa prezentuje na TikToku. A ja budem niesť následky len za svoje činy, aj slova, aj všetko. Čiže tak, Klaudia, prajem ti pekný deň a vytvor si nový profil fejkový, dobre? Pa. Nešla som dole, mne neukázalo nič. Ja som chcela apelovať na pani Alenu Kovalíkovú, keďže sa minule vyjadrila na moju osobu, že keď sa niekoho bojím, tak prečo sa na neho vyjadrujem. A ja sa vás pýtam to isté, keď sa niekoho strašne bojíte, prečo sa dennodenne na neho vyjadrujete? Ja nechápem, proste nechápem a nechápať nechcem, ale to, čo robí Alena Kovalíková, je choré, zvrhlé a podľa mňa má nejakú psychickú poruchu, ktorú by mala začať riešiť, pretože špiní nielen Kristiána, ale špiní aj iných ľudí. A pevne verím v to, že pravda vyjde najavo, to skoro. A strana bude stať pri Kristianovi. Čiže tak, to je všetko. Kiko, idem, ahoj. Ahoj, díky. Slavečka, pozri. Dobre. Čiže s mojím menom nemáte žiadne pojednávanie. Ďakujem. Znova sme sa nedostali na okresný súd. Šiel som sklamaný. Ja viem, že akože sa dostaneme samozrejme týmto nezmyselným prístupom. Brokolicová. Dobrú chuť, Slavka. Brokolicový krém. Tak samozrejme, že určite. Ďakujeme. Aj pred okresným súdom budeme, ale... Ale vieš, tieto svinstva, to sú svinstva. A klamlivé veci, na ktoré som už aj ja podala odpor. Bohužiaľ. Nebude nikto verejne ubližovať, ponižovať a zosmiešňovať. Mi povie Slavka, že čo má z toho, že ona povie, že má so mnou pojednávanie na súde. Však ona nevie rozlíšiť súd a úrad, však to sú dve rozličné veci. Kvôli tomu som len zapínal vlastne ten stream. Lebo ja tu nemám čo komu dokazovať, ale akože som len chcel poukázať na tie klamstvá, že by ľudia proste už pochopili, aj tí poslední, čo tam sú, takže by pochopili, že klame. Ja nechcem s ňou bojovať, lebo ja mám svoj život, svoje problémy, svoje starosti. No ale má to zapotreby ona. Zajtra má súd. Áno, lebo ona chce vyťažiť peniaze, o to tu ide. Áno, však z každého chce vytrepať peniazy. Z každého. A jej sestra ju dala na kriminálku, takže... Ale ja ju po policiách nikde dávať nebudem, lebo... Dneska bol som podával trestnú znamenie, kde mi bolo uvoľnené koleso, lebo už naozaj už to také hraničilo s takým dmom. Boli odšrubované hrubou silou šruby, bolo uvoľnené koleso, mohlo sa stať hocčo. Ale vlastne nič sa s tým neurobilo, žiadne vyšetrovanie, nič, alebo že by ako vypočuli. No na čo ja budem tam chodiť do seba, ako stráca čas? A policajti posmiešili, že teraz prišli policajti a sme sa dopočuli a toto, ale prečo ste prišli za mnou? Však choďte tam, kto vás volal, nie? Však ich sa choďte pýtať, tak ja komu som sa vyhražal? Trebalo tam, že by on takoho zobral, že by zistil, že či ona si sadne do auta. A tedy trebalo jej Tam trebalo sledovať, že jak odišla z okresného úradu, či po svojich, či taxikom, či svojím autom. Keď má zadržaný vodičak. Ja som nemal šanci vidieť, že som išiel na výsluch, nie? A tá sa mi ešte postavila, že ja sa ťa nebojím, krivé zuby. Si v podokulákoch, ja sa ťa nebojím. Však dobre, že sa Úradnička rozprávala, že nechce sa s tebou baviť, bo sa ťa bojí. A teraz sa ťa nebojí, bo boli tam policajti. Aj ona, jak má komando pri sebe, tak sa nebojí. Prečo robí cez sociálne siete tú zlobu? Prečo? Ale ja tak si myslím, že človek, ktorý sa bojí, alebo ktorému je ubližované, tak jak tebe, tak jak ty máš jej ubližovať, alebo že ja jej mám ubližovať, tak proste nevysielam na TikToku, nezdielam obsah, nechcem ťa počuť, nechcem ťa vidieť. Áno. Chcem aj od teba pokoj, tak aj odinštaluj si. Nie, ale ona stále musí
ty dostaneš zákaz, to je to isté, čo ja som dostal ja som dostal na tvoje meno, vieš, že ty si ma dala na súd, ja som dostal zákaz ťa kontaktovať, ale ty si proste išla do mňa svoje bomby a ja som akože mal byť ticho a toto. No to je toto isté teraz, hej? Ty si dostala zákaz, ale ona ťa bude provokovať. Ona bude do teba, ona nevysiela, ale však choďte na streamy, choďte do komentárov ku šerifovi, tam čo sa vypisuje o Slavke? No. Všade, kde idem, či do Infinityho, či kde idem, všade sú tam. Toto chcem ešte povedať, Infinity, hej? Nepoznám chlapca to, ale povedzte mi, prečo keď si niekto zapne stream na Slavku, tak proste ku nemu sa na okno nikto nejde vyjadriť. Povedzte mi, prečo keď, však vysielajú asi 10 ľudia Slavku, jeden má zo dvoch ľudí, niekto vysiela aj proste bez človeka na ňu, ale zrazu Infinity zapol na Slavku a každý jeden, akože, čo, gifty? O čo? Tak buďte takí féroví, jak Slavka. A áno, som na TikToku pre gifty, však povedzte to. Ale nikto není, každý je len bojovník proti nej. Je to chore, no. Bojí sa, zákaz približenia mám, zákaz kontaktovania a podobne. Nerozumel. Bol tam dole nejaký pán, dole. Neviem, či to bol nejaký pracovník, alebo čo. Išiel som proste, prišiel som tam, že nemám predvolanie a že mám ísť na vypočutie. Prišiel som ku pani. Prišiel ten pán za ňu, bez predvolánku hore nejde, ale ak som už vyšiel hore, už išiel aj on hore. Bol nejaký tečkar alebo z kriminálky. Či jak? Hej, či nebol ten z kriminálky za tebou. Ty si ho mal poriadne očakovať a fotiť. Že by sa zistili informácie, kto to je. Nie, to ako určite pícha, že to nebolo, lebo ona nemá žiadneho píchača, kto by píchal. No však dajakého z kriminálky má, zneužíva dajakého, nie? Nemá, to ona len rozpráva. Aj na to sa podá. A sa aj o tom povie, že ako vlastne ona prezentuje políciu a že však nech to prešetrí inšpekcia ministerstva vnútra, že kde sú chápadlá Lenkine zakorenené. To bol Černákov potomok, no. Z posledný z rodu Černákovcov. Býva v Prešove. Chápeš, Míra na nás vysiela. Ale to tam vypatra. Nás má v okienku. Ale to tam vypatra. Masné vlasy. Voda to spuknúca, ne? Asi je kopna. Ona myslela tvoje komentáre. Kto mi má? To druhá. Černovra? Tam píše. Hašle. Ľudia, tu máte dôkaz, že Černovra nevie bezo mňa žiť, že bezo mňa je nikto. Ona tým, že je handicapovaná, ona tým, že má handicap, je nepodstatný človek pre okolie, pre svet, pre tento štát. Čo ona pre ten štát dokázala? Však ona tomu štátu nič nedala s tou kripľavou rukou. Nič nedala. Veď ona je kripel od narodenia a ona pre ten štát neurobila nič. Len berie z toho štátu dávky, dôchodok a podobne. Ona je kripel. Ona už sama sebou trpí, že je tam, že je na tomto svete s takýmto handicapom. Nie, keď nechcem byť sprostá, ale tá neskrotná ho vás zapla kvôli tomu, bo asi Míra chce vidieť Kristiána, asi je Kristián chyba. Kiko, chýbaš? Kristián, zakývaj jej do kamery. Pošli jej pusu. A nebudú spať 3 roky. Ale ja kúka na neho, ne? Kúka, či mu pošli. Však jej pošli pusu, Čeká. jak pozerá. Nie. Je tu. Ona čarnu nemá. Má černo-bielu, a to je černá-biela. Neopeknil si. Nechci povedať, že je z Piskej. Nebude to náhoda? Tá černo-biela mačka. Lebo Slavkina kamarátka má presne takú istú mačku, jak mám v ruke teraz. No dobre, pekný deň, Slavka, ti prajem. Maj sa. Ahoj, díky, čau, čau.